Vyššie hladiny minerálov, vápnika a horčika spôsobujú, že je naša voda tvrdá. Mäkká voda má obsah horčika a vápnika nižší. Za to však môže mať vyššie hladiny sodíka, ktoré majú nepriaznivý vplyv u ľudí s vysokým krvným tlakom. Naopak, tvrdá voda so svojím obsahom vápnika sa podľa vedcov môže podieľať na znižovaní krvného tlaku. Horčík je v našom organizme nevyhnutný pre správnu funkciu svalov, nervov, pre správnu stavbu kosti a zubov a taktiež nenahraditeľnou súčasťou rôznych enzymatických reakcií. Podobne aj vápnik zohráva dôležitú úlohu pri vývine kosti a svalov. Pitie tvrdej vody vám môže pomôcť dosiahnuť odporúčaný denný príjem týchto základných minerálov. Niekoľko vedeckých štúdií dokazuje, že pitie tvrdej vody, najmä tej s vyšším obsahom magnézia, môže pomáhať u ľudí s kardiovaskulárnymi ochoreniami. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je to však témou ešte ďalších diskusí a výskumov. Neobjavili sa však žiadne výskumy, ktoré by potvrdzovali, že pitie tvrdej vody môže spôsobiť aj tvrdnutie ciev. Je to teda mýtus.